Dobrý deň, volám sa Beata Lopušná a som majiteľkou spoločnosti Dobrý nákup SRO v Trnave. Naša spoločnosť vznikla v roku 1995. Našim klientom ponúkame služby v oblasti predaja kancelárskych a školských potrieb, papiera. Ďalej im ponúkame na predaj reklamné predmety s možnosťou potlače a výrobu firemných a propagačných materiálov. So Zlatými stránkami spolupracujeme už od roku 1996, ešte v tlačenej podobe, ktorú všetci dobre poznáte. Vždy bolo pre mňa veľmi dôležité byť ľahko nájditeľná na internete. A vďaka novej web stránke sa objavujeme na popredných pozíciách najpoužívanejších vyhľadávačov na internete. Keďže so službami Zlatých stránok som bola vždy spokojná, preto som sa rozhodla ich osloviť aj na vytvorenie našej web stránky. Vytvorenie webovej stránky bolo veľmi jednoduché, nejako ma časovo neobmedzilo a webová stránka je cenovo prístupná. V mene spoločnosti Dobrý nákup by som sa chcela poďakovať Zlatým stránkam za vytvorenie našej webovej stránky, pomocou ktorej sme získali viac klientov a zviditeľnili sa na trhu. Preto by som odporúčala vytvorenie si vlastnej webovej stránky cez Zlaté stránky všetkým svojim známym a podnikateľom, lebo v súčasnosti je veľmi dôležité prezentovať sa aj v elektronickej podobe.